Proces diagnostiky sme úspešne ukončili. Pre zobrazenie zaevidovaných symptómov slúži funkcia sumarizácia. Symptómy, ktoré sme zaevidovali omylom, môžeme vymazať, texty jednotlivých symptómov môžeme upravovať, prípadne si zoznam zaevidovaných symptómov môžeme vytlačiť. Zmeny textov zaevidovaných symptómov budú platné len pre tohto klienta a túto konzultáciu. Napríklad vo fitoterapii môžeme nechať len jednu čajovú zmes, ostatné vymažeme. Podobne môžeme postupovať aj pri ostatných textových poliach. Okno funkcie sumarizácia si môžete otvoriť kedykoľvek aj v priebehu diagnostiky. Rovnako je potrebné zdôrazniť, že v procese diagnostiky môžete ľubovoľne preskakovať z jednej diagnostickej metódy na druhú alebo sa ku ktorejkoľvek z nich kedykoľvek vrátiť. Tiež treba podotknúť, že nie je nutné využívať všetky diagnostické postupy podporované programom Dr. Alter. Funkciu sumarizácia nemusíte využívať, jej spustenie nie je podmienkou pre vytvorenie odporúčaného riešenia. Umožňuje však spravovanie zaevidovaných symptómov. Ku každému symptómu je uvedený jeho typ, teda akou diagnostickou metódou bol symptóm zistený. Diag – diagnóza zo zoznamu diagnóz. FIZP – fyzický príznak. PSIP – psychický príznak. EAV – EAV meranie. KIV – kivadlo. IRIS – IRIS diagnostika. Pomocou filtra symptómov si môže terapeut zobraziť len vybrané typy symptómov. Možno to využiť napríklad na odfiltrovanie symptómov získaných kivadlom pre tlačov zoznamu symptómov.